kúsok zeleného papiera. Rád ovoniavam nové knihy. Rád kupujem nové knihy. Rád ich listujem a rád ich lákam a ešte radšej sa len tak prehľadňam v líčkoch, že prikladám k nim nos a vdychujem. Čo to je? Vôňa lecidiel, farby, písmeniek, biela váha papiera alebo niečo celkom iné? Dobré príbehy voňajú ako upečené jablčka. A čím je vôňa lepšia, tým je aj príbeh lepší, tým viac knihu ovoniavam. No som ju celú prelistujem. Po vône pečeného jablčka cítim najprv iba slabý závan, stačí vosk a čakám, že je bude viac. Lenže nie je, vlastne je, ale už ju necítim, lebo nosím na ňu zvykol. Aj keď jej stále pribúda, teplej a pomalej, už o nej neviem. Vytratí sa mi aj vôňa z príbehu. Dávno som ukrytý v jej príbehu a nič iné nevnímam. Mám rád dobré príbehy a rád ich hľadám v knihách. Rád čítam nové knihy, rád pečím jablčka, rád píšem nové knihy. Z kníh pravdivý príbeh o Pačovi. Dobré knihy, ak sú skutočne dobre a múdro napísané, sú cibrením ducha, pilníkom súdnosti, masťou na oči, lievikom múdrosti, zrkadlom cudzích myšlienok a činov našich vlastných potom vodidlom. Jan Amos Komenský. Aj v dnešnej dobe mass-média a počítačov má kniha stále svoje miesto. Knihy hrajú vo vývoji človeka dôležitú úlohu. Boli by sme tam, kde sme dnes, keby nás nemohla potešiť vtipná beletria, keby sme nemali prístup k vedomostiam a poznatkom ľudí, žijúcich v tej dávnymi vekmi. Keby nás nemohli dojať city a slová básnikov, knihy a slová v nich sa zachovajú po celé veky. Vážený pán primátor a milí hostia, stretli sme sa v tento deň, aby sme si pripomenuli Medzinárodný deň školských knižníc, ale zároveň je tento deň pre nás o niečo viac slávnostný. Naša škola tento rok oslavuje 35 rokov svojej existencie. Pri tejto príležitosti sme spracovali jedinečnú knihu, ktorá nám poskytuje svedectvo, že naša škola je skutočnou bránou do života. Kniha nám otvára 5 brán, ktoré rozprávajú o živote školy od jej histórie až po súčasnosť. Brána prvá pátra po historických milníkoch našej školy. Brána druhá rozpráva o našich činoch v súčasnosti. Brána tretia ukazuje, ako v našej škole žijeme. Brána štvrtá, aký sme tvorili. A brána piata hovorí o našich najmenších v materskej škole. Vzdelanie je veľký dar a bohatstvo. Vážený pán primátor, už zo slov našich žiačok, Moniky a Terky, ste počuli, prečo sme sa to vlastne dnes zišli. Zišli sme sa preto, lebo dnes je Medzinárodný deň školských knižníc, ale zároveň naša škola tento školský rok oslavuje 35. výročie otvorenia budovy tejto školy. Preto sme si spolu s deťmi, našimi žiakmi, dovolili pátrať v školských kronikách a pripraviť pre vás takúto pamätnú knihu, ktorá v tých 5 bránach hovorí nielen o histórii, ale aj súčasnosti a minulosti našej školy. Chceme, aby naša škola bola bránou do života, tak ako to hovorí aj motto Medzinárodného dňa školských knižníc. Ja osobne, v mene môjho pedagogického zboru, ako aj našich žiakov, by som sa vám chcela poďakovať za to, že pred 5 rokmi, keď sme mali slávnostnú školskú akadémiu, ste nám sľúbili, že tú našu zvonka vyzerajúcu hroznú školu sa postaráte o to, aby bola pekná. Sľúbili ste, že bude najkrajšia v meste. Taká budova, naša škola, je najkrajšia v meste a my vám za to ďakujeme. A zároveň nám chceme na pamiatku odovzdať túto pamätnú knihu, aby ste vždy na nás spomínali. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pani riaditeľke a samozrejme vedeniu školy za tento akt, ktorý spravili na dnešný deň. A viete, čo ma napadlo, dievčatá, chlapci, že nielen, že
je to 35. výročie založenia školy, ale dnešný deň, keď sa pozerám na obraz prvého československého prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka, je v podstate aj veľké výročie, že toho 28. októbra 1918 vznikla prvá Československá republika. A samozrejme nesie názov školy, to ma až teraz napadlo, Milana Rastislava Štefánika, čiže to bol ďalší z tých dejateľov v tom období, ktorý prispel vytvoreniu Československej republiky a nesie hrdý názov tejto školy, čiže to je tiež taký ďalší významný akt a nebyť toho možno, ani táto škola dnes nie je. A čo povedala pani riaditeľka, áno, pred 5 rokmi v kine 1. máj, bolo tam asi aj na balkóne sedeli ľudia, možno nejakých 700 ľudí a vtedy som to povedal tak od srdca, že robím všetko preto, aby tá škola, ktorá mala nepekný vzhľad, bola kritizovaná zo všetkých strán, dostala nejaký nový šat a nové, krásne vybavenie sa podarilo a som rád, že som tu naozaj medzi vami a v tejto škole sa cítim dobre. Len jedna taká otázka, prečo je tak málo chlapcov? Tu chodí tak málo chlapcov do školy? Myslím, že 7 som ich napočítal. To sú takí záujemcovia o školskú knižnicu, je čitatelia, takže za takú odmenu sme ich oslobodili od vyučovania a môžu tu sedieť. Dobre, tak ja vám chcem popriať, aby ste veľa čítali, lebo tá kniha nie je, kto si tu spomenul, ten žiak alebo žiačka, že nielen všetko je cez informačné technológie, ale skutočne tá kniha je ten najväčší dar pre človeka. A čítajte knihy, skutočne zíde sa vám to pre budúcnosť, budete prehľadnejší v informáciách vo všetkom a kniha je ten naozaj, ako sa hovorí, najlepší priateľ človeka. Preto si knihu vážte aj nielen pri dnešnom medzinárodných dní knižníc, ale vždy, každý deň. A samozrejme nielen učebnice, z ktorých sa učíte, ale aj knižky, ktoré budete čítať a vždy sa vám to všetkým zíde. Ja chcem ešte raz poďakovať pani riaditeľke vedeniu školy za tento akt a budem aj v budúcnosti, čo bude v mojich silách, robiť všetko preto, aby sme nielen pedagogickému zboru, ale aj vám, učiteľom, všetkým zamestnancom a žiakom, žiačkám, rodičom pomohli mesto ako zriaďovateľ. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Je aj pani poslankyňa Mestského zastupiteľstva v Lúbkach, pani Božena Blamušiaková, ktorá pracovala po trestnej knižnici, tak určite nám povie pár milých slov do srdca, pretože knihy, knižnica je jej srdcová záležitosť. Ďakujem pekne, tak ako povedala pani riaditeľka, naozaj som veľmi rada, že okrem Mestskej knižnice Hany Zelinovej vo Vrútkach je veľmi dôstojný príbytok pre knihu a čitateľov aj tento priestor na vašej základnej škole. Veľmi sa tomu teším, lebo priam je prinajmenšom tak pekná, ako je v našej knižnici, ba ešte je väčšia, presvetlená, takže naozaj môžete to tu využívať, tak ako povedal pán primátor, že berte si k srdcu knihu, pretože naozaj je to zdroj poznania, je to zdroj mnohých informácií, nielen cez tie mass media iného charakteru, ale naozaj aj siete, ktoré dneska používame všetci, ale predsa len tá kniha má stále miesto a nechcem radi často chodíte, tiež budem veľmi rada, keď sa rozvinie spolupráca aj s našou mestskou knižnicou a ako predsednička Komisie kultúry a školstva budem podporovať túto spoluprácu a naozaj dajú sa tu robiť krásne besedy a mnohé iné podujatia. Takže ešte raz aj k tomu výročiu 35., ku ktorému isto bude krásna akadémia pripravená. Vám blahoželám, ale najmä teda s veľkou radosťou, že je proste zriadená táto knižnica, že vy, ako koľko je tu čitateľov, kto mi vie povedať, prihlásení, či to máte také len... To máme také... spontánne, hej, že kto príde, tak si, ja som pozerala s pani riaditeľkou celú školu, naozaj je to krásna budova, nádherná, velikánska, takže môžete sa tu cítiť dobre, máte veľmi dobrých učiteľov, dobrú pani riaditeľku, pán primátor sa vám postaral o to, aby tá škola bola naozaj krásna, takže prajem vám, detička, aby ste sem radi chodili
a pani riaditeľke a učiteľskému zboru a menujte tomu, kto má túto knižnicu na starosti, našej tiež členka pani učiteľka Milicová Komisie kultúry, aby sa jej tu dobre spolupracovalo nielen tu, ale aj s našou mestskou knižnicou ste vytvárali spoločné projekty, ktoré pozdvihnú kultúru mesta. Za toto vám už dopredu veľmi pekne ďakujem. Niečo pekné napísali v našej školskej dni. Chceli by ste sa deti našich milých hostí niečo spýtať? Sa páči. Takú príležitosť už na dlhšie nebudeme mať, aby pán primátor a pani poslankyňa medzi nás zavítali. Takže nech sa páči. Ak vás niečo zaujíma. Sa už tá slečna pekne usmiala, tak... Oni sa všetky pekne usmievajú. Chcela spýtať. Že čo?
Hambíte sa? Nie. Tak sa opísaj, Barborka. Nemám žiadnu otázku. Nemáš žiadnu otázku. No, Erik, čo sa ti páči? Pani predsednička, vy ste teda pracovala v knihovni? Ja? Áno, ja som robila dlho v Martinskej, dnes Turčianskej knižnici metodičku 20 rokov. A potom som prešla na Vltky, kde som pracovala v kultúre a kde som mala na starosti aj mestskú knižnicu Máry Zelinovej. No a teraz ako predsednička Komisie kultúry, tak starám sa aj o tú knižnicu, aby boli finančné dotácie a podobne už spadá do kompetencie poslankyne aj predsedničky komisie. Ďakujem. Junka? A koľko rokov ste tam robila? Kde moja? Tej knihy. Ktoré je? Lebo som bola v Martine. V Martine. V Martine, no 20 rokov. Veľa. No. A čo je to tá metodička? Môj zlatý. Metodické oddelenie, som mala vedúca metodického oddelenia pre riadenie knižníc v celom okrese Martin v sieti ľudových knižníc. Tak som mala na starosti knižnice v celom okrese, aj Martinskú knižnicu. No a to je taká funkcia, ktorá robí riadiacu činnosť. Hovorí tým knihovničkám, ako majú pracovať. Zo skúseností po Slovensku som veľa chodila po knižniarských skúseností a tie som prenašala do knižnice. Monika? Mňa by zaujímalo, že či ste zaznamenali nejaký pokles záujmu detí o knižnicu? No, istotne. Istotne. Všeobecne. Nielen vo Vrútovskej knižnici, ale všeobecne. Ale mala by to vyvážovať práve tá práca potom so spisovateľmi a iné formy práce. Nie je to len jeden druh práca individuálna s čitateľom, ale je potom ešte aj práca s kolektívmi a tvorivé dielne. Dneska už v knižniciach nie je to len o tých výpožičkách, ale o ďaleko širšom aspekte. Ja som sa chcela ešte opýtať, že u ktorých detí klesol záujem o knihy? No, to by sme museli taký prieskum, že koľko z vašej školy, koľko z Šachovského radu a isto by sme našli Ja som percento. myslela skôr vekové kategórie. No, práve taký, keď už majú takých tých 10-14 rokov, tak tí tínedžeri pomaly, keď sú, tak tam je už pokles. Ale tá povinná literatúra, pokiaľ sa číta, chodia tie deti, ale aj to už vyhľadávajú cez internet. Ale aj pána primátora sa pýtajte. Zuzka? Že ešte, či sa budú do knižnice vo Vrútkach kupovať ešte nejaké knižky, lebo som nejakú chcela a nebola tam, že som Hej, no knižnica nakupuje pravidelne knižky, samozrejme, z toho by nemohla byť, hoci mnohé knižnice majú problém s nakupovaním, naša Vrútovská nemá naozaj, má istú čiastku, kde pravidelne môže nakupovať knihy, ale všetky nemôže mať. Viete, to musí sa veľmi precízne vyberať, aby tá kniha mala opodstatnenie, že sa za ňu dajú peniažky a že sa kúpia. Ešte Barborka? Že ako dlho ste pracovali v knižnici Hany Zelinovej? Ja som už potom bola riaditeľka celého kultúrneho centra a tam spadala knižnica Hany Zelinovej. Tu som len riadila, v samotnej knižnici som tu už nepracovala, to som len v Martinskej. Som mala aj inú oblasť kultúry a kina a takéto veci, hej? Uzavrie to pán učiteľ? No ja by som sa dovolil opýtať pána primátora, aká bola jeho najobľúbenejšia kniha, keď bol taký veľmi ako vy. dobrá otázka. No, druhák, už som prečítal všetky 4 diely. Tarzan z rodu opic, Tarzanov návrat, Tarzanové šelmy, Tarzanov syn a Tarzanov návrat, Tarzanové šelmy. Zle som to povedal, Tarzan z rodu opic, Tarzanov návrat, Tarzanové šelmy a Tarzanov syn. A som ju čítal druhák 3-krát a sme ju skoro vedeli naspamäť. A štvrták, takúto knihu v češtine som prečítal, keď som bol taký hlavné historické knihy som čítaval, Egypťan Sinue Mika Valtteri. V češtine, zoberte si 10-ročný chlapec a prečítal som ju. Čiže, ale strašne moc kníh isto a dodnes čítam, hlavne o
vesmíre, vzniku vývoja vesmíru a rôzne iné kresťanské, nekresťanské, gnostické a všelijaké knihy, čiže stále sa tomu venujem. Mám aj rozčítané 3-4 knihy. Naraz. A ja mám otázku na pani predsedničku, že aká bola jej obľúbená kniha. Moja? Ja som veľmi rada čítala, to teda vám môžem povedať, preto som si aj to povolanie vybrala, knihovničky. No ale najobľúbenejšia, to viete, bolo kedysi tak, my sme však nemali žiadne mobily ani nič z týchto nových vymožeností technických, tak my sme naozaj jedli knihy a Vlhka bola veľmi pekná knižnica, veľmi bohatá knižnica. Takže ja som naozaj bola pravidelná návštevníčka. No a najobľúbenejšia Exupery Malý princ. Kto pozná, to je moja najobľúbenejšia knižka, to vždy darujem každému, koho mám rada. Máme viac ich, lebo tam je veľa krásnych myšlienok a mnohé viem na spamäť, ja si to aj citujem. No ale ja som prečítala, som strašne rada klasiku čítala, Timravu Slančíkovú, Vajanského, celú slovenskú literatúru od A do Z. No ale my sme sa to aj potom, som študovala však knihovnicu, tak tam to je. No, takže tak, pravda. Ďakujem. Ešte Erik, no? Čo? Pána primátora, či vôbec stíhač To je pekná otázka. Pán primátor. No, ja to čítam v posteli, lebo akurát si pozriem správy, keď som doma, televízne noviny a potom 2 hodiny čítam. Hovorím, že aj 3-4 knihy naraz rozčítam, ne? Stíham, no niekedy. No, už taký posledný. Ešte opýtať, že či bola možnosť púšťať si knihy vo vašom veku, keď ste mali nejakých 10 rokov. Samozrejme, áno. Chodil som do knižnice, do Evanjelického zborového domu. Tam bola dlho knižnica, to už som bol gymnázista a vysokoškolák. Ale na základnej škole, kde sme to chodili? Bola na Mestskom úrade knižnica pôvodne a potom bola v tých priestoroch presne, kde je teraz knižnica. Áno, takže nebola ako profesionalizovaná, to prišla škola. Ešte môžeme dať? No, ešte raz, poslednú. Ja ešte neviem, ja sa tam jajda. Takže, ďakujeme veľmi pekne. Chcem poďakovať našim hostom, pánovi primátorovi. Dúfam, že teda kniha bude pamiatkou a nájde si čestné miesto na Mestskom úrade. A takisto ďakujem pani poslankyni za to, že obidvaja odpovedali na vaše zaujímavé otázky. Takže ďakujem aj vám, že ste sa vyčasnili a vytvorili takú príjemnú atmosféru nášho podujatia.